Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC25 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme sobotu, druhý deň Trail Blazers Proma. Ideme sa pozrieť, čo nám vyjde. Včera to začalo dosť dobre až na to, že evolúcie sú stále relatívne uh, broken, ale písala i že už ich tuším fixli. Takže uvidíme, či dneska zvíde aj nejaká tá zaujímavá evolúcia. Včera sme mali iba tú evolúciu, kde proste si si vedel upgradenúť tú promokartu ako keby. Takže v Objectives nám dneska uh, asi nepribudlo nič nové. Jo, toto sa refreshlo klasicky. Ten Daily Play Objective a toľko k tomu. V milníkoch každopádne nám vyšli nové tieto tu základy týmu, konkrétne Championship. Jo, dostaneš tu tieto dve karty. Fan Evijek, neviem jak sa číta, 3.3 POPZPK, statovo vyzerá relatívne v pohode, playstyly tiež nemá úplne zlé, Rola Plus je tam aspoň na to POčko a PZko, OK karta, ale samozrejme problémová trošku nalinkovanie. môžeš ho každopádne trošku linknúť s týmto tu Gnontom, ktorého tiež dostaneš, ale má trovidičkové skily, takže nemyslím si, že je to nejaký úplný zázrak, PZLZPKHU, jo, statovo vyzerá v pohode, playstyly not terrible, role dajú sa, ale hovorím trovidičkové skily, takže za mňa osobne to není nejaká mega, mega zaujímavá karta. Uh, keď sa pozrieme do evolúcií, skláme, som zvedavý, že či dneska nejaká evolúcia vyjde, včera sme mali iba tú plus jednotku ako keby, ja toto tu, prúkopnické turbo, a dneska nám vyšla evolúcia. OK, super, je nejako parádne bugnutá, požiadavka je tam iba, že PZ, um, takže ďakujeme krásne a vyšlo nám toho hrozne veľa. Pre boha živého pre boha živého. Takže môžete vidieť ľudia, jo? Jej dávala na Twitter um, toto tu, že proste fixli, uh, fixli za prvé toho Pulišiča, ktorý bol včera na 96 dňovú loan, uh, fixli to na 4 dní, takže to bola bohužiaľ chyba. A opravili evolúcie, Konkrétne tam vysvetlili Že proste sa tam porobili určité veci Že keď si mal nejakú evolúciu Tak možno ti išli trošku dole staty jo, Takže ak si náhodou bol nejak negatívne tým ovplyvnený Tak ti budú dávať proste nejakú kompenzáciu Neviem, či ti potom dajú ako keby novú kartu S tými statmi, čo si mal mať Netuším, uvidíme, každopádne vidíte, že teda evolúcie sú fixnuté a vydali nám asi všetky evolúcie, ktoré mali v pláne vydať. Takže dneska tu toho máme miliardu. Uh, takže v prvom rade, vyšla táto evolúcia za 50 tisíc coinov. je tu miliarda požiadavek, ako môžete vidieť za mnou. Um, 84 rating, 84 pace, 86 dribbling, 81 fyzická sila, PZ, 7 playstyle, 0 roli plus plus. Takže dostaneš tam nejaké tie statové boosty, weak foot upgrade, uh, playstyle na technical, Um, skill move upgrade maximálne na 4 hviezdičky, playstyle na uh, proste ako trickster a útočník nabíhajúci do stredu plus plus. OK, je tu niečo zaujímavé, ja v klube toho možno úplne veľa nebudem mať, takže pôjdeme sa pozrieť potom na uh, na futbín, ale vyzerá to relatívne v pohode, že ten boost, čo dostaneš, tak vyzerá celkom fajn. Ukážem keď takého Yamala len tak for fun. Jo. Neviem, či tam bude sedieť aj, aj napríklad Inform Yamala, alebo dačo, ale môžeš si napríklad Yamala túto vylepšiť aspoň trošku. Takže pozrieme sa potom na futbine alebo na nejakej easy SBC stránke, ak to budú mať nahodené, že čo tu bude najlepšie sedieť. Ďalej, čo nám vyšlo, tak je gólové šílenství. 78 rating, 85 pace, minimálne 72 strelba a max 8 playstylov. Dostaneš nejaké tie statové boosty, weak foot upgrade maximálne na 4 hviezdičky, playstyle na powershot a toto je také, čo tu sedí. Takže Tuto sú požiadavky trošku prísnejšie, musíš tu dať nejakú low-rated kartu, sedí tu napríklad nejaký Hoilund, keby chceš, ale ten nevyzerá až tak šialene. Možno, že tu opäť budú nejaké zaujímavé kombinácie, jo, Gravenbercha tu vieš dať, ale tiež nevyzerá nejak úplne, že mega, mega. Neviem, čo to bude také najlepšie v tejto evolúcii. McKenny možno nevyzerá úplne zle, jo, keď sa pozrieš na túto kartu tak to není úplná, úplná hrôza. Takže opäť potom skúsime pozrieť EasySBC alebo nejakú stránku, kde si to vieme pozrieť, že čo tu budú také najlepšie možnosti, ale asi tu pár v pohode hráčov bude, jo, napríklad taký váhy tiež nevyzerá úplne katastrofálne. Dostaneš proste veľký shooting boost, aj power playstyle, takže môže to byť zaujímavé. Ďalej, čo nám vyšlo, tak je vylepšený tvúrce hry. Max 74 rating, takže je to Silver Evolúcia. Musí to byť SZ, max 8 playstylov, 0 playstylov plus a 0 Roly plus plus. Takže dostaneš skill move upgrade, tiki taka, playstyle... U playstyle plus na Žíznu Příhrávku dostaneš. OK, na Free Evolúciu to je zaujímavé, že dostaneš playstyle plus. Week food upgrade, tvúrce hry plus plus rolu. OK, toto vyzerá celkom zaujímavo. Opäť, neviem, čo tu také bude sedieť. Ja tu tam Beneša, kamo, vamos. OK, bohužiaľ bude trošku pomalý, ale dostaneš Playstyle Plus. To je, to je dosť zaujímavé na tom. Jo, že máš tu ten Playstyle Plus upgrade, takže Neviem, čo tu bude za silver karty sedieť dobre, na to sa tiež môžeme potom pozrieť, ale hovorím to, že dostaneš ten playstyle plus, je dosť, dosť zaujímavé. Takže to nevyzerá úplne zle ako free evolúcia. A ďalej nám na záver vyšla ešte táto evolúcia, 84 rating, LK, 8 playstylov, max 3 Roly plus. Dostaneš playstyle na repeat, uh, skill move upgrade maximálne na 4, křídlo plus rolu dostaneš, a to je všetko, jo? Ok, takže iba takto dva, dva rozdielne Upgrady Uuu, Wow, wow, wow Uuu Ok, toto je zaujímavé Ukáž, čo to spraví s rafiňom, Aha, dobre, takže sedí tu viacero hráčov Ale vidíš, že napríklad takému Rafinovi To nezlepší takmer nič Jo, dá mu to proste playstyle repeat Ale nedostane akože nič neuveriteľné Ok Jo, takže sú tu kepnuté proste ako limitované niektoré tie staty. Takže vidíme, že sedí tu akože viacero zaujímavých hráčov, ale sú limitovaní. Jo, napríklad taký kie za čo dostane. On vlastne nedostane nič, nie? Možno iba plus 5 vytrvalosť, playstyle na repeat. Hm, zaujímavá lebo sedí tu veľa dobrých hráčov. Jo, neviem koho si tam ja dám, že či nejakého Felixa, alebo napríklad nejakého kiezu, ale nedostaneš tam veľký boost, jo. Takže zaujímavé, napríklad u, u takého horšieho hráča, čo sa stane, keď tam dáš gakpa. Okej, okay. hm, zaujímavé. OK, takže vyšlo nám, hovorím, hrozne veľa evolúcií. Um, pôjdeme sa pozrieť samozrejme potom, že čo tam bude za rôzne kombinácie a tak ďalej. Ale vyzerajú niektoré aj z tých free evolúcií celkom zaujímavé. Aj tuto, keďže dostaneš ten Playstyle Plus. Takže konečne W content v rámci evolúcií, konečne sa im to podarilo fixnúť a vidíte, že nám vydali proste asi všetky tie evolúcie, ktoré chceli vydať, ale nemohli, lebo to mali nejako bugnuté celý ten systém. V rámci upgradeov nám dneska asi nevyšlo nič nové, Uh, v hráčoch včera bol samozrejme Rafinha a dneska uh, vyšiel určite minimálne nejaký ten championship hráč okrem toho úúú uh, je tu Guirassi ok on bol líknutý neviem či ako treble ze z karta najprv ale vydali ho ako Moments kartu <kým> a máme tu Sisoka z playstyle plus na long ball ktorý je veľmi OP uh, 3-3 187 cm EZ SDZ SOZ Jo, skôr, aký, skôr, ako SDZ ho asi budeš chcieť zahrať, alebo prípadne také defenzívnejšie SZ. Statovo ako nevyzerá katastrofálne, dáš mu nejaký Shadow Hem style, môže byť relatívne fajn. A vravím Long Ball Pass plus je jeden z najviac OP playstyle v tejto chvíli. Takže to je na ňom zaujímavé. Má tam nejaké role plus a je to Francúz. Takže Championship Linky budú problém, ale keďže je Francúz, možno sa to niekomu podarí linknúť do nejakého cheap týmu, ak máte a zíde sa vám táto karta, tak možno to bude v celkom pohode. 82, 82 a 83, takže není nejaký veľmi ťažký na splnenie, sú to tri veľmi easy segmenty. Čiže zaujímavá karta, keďže mu dali aspoň ten playstyle plus na ten long ball. A okrem toho nám vyšiel Guirasi so štyrmi segmentami. Je to... Oslavíci jeho krásny dlobaček proti Darmštatu a celkové výkony v Bundeslize 23-24. 4-4, 187 cm. Toto je inak asi prvá Moments karta, nie? V 25-ke. Myslím, že sme nemali zatiaľ ešte Moments kartu. Môže hrať iba Hrota. Statovo ako vyzerá OK, keď mu dáš nejaký engine alebo nejaký katalizátor, lovca, podľa toho, čo chceš vylepšiť. Playstyle Plus má teda na dloubaček, bohužiaľ ten v hre není úplne mega. A Rolu Plus Plus má na útočník, čo je celkom dobrá rola. Takže OK, ako vyzerá fajn. Má tam aj aerial a aj power header, playstyly aspoň obyčajné, takže môže byť v pohode taký ten target hroťák na nejaké tie hlavičky. 81, 2, 2 100 tv, 4 100 tv. OK, takže opäť 4 segmenty, ale easy, easy segmenty. Čiže to možno bude OK SBC. Dobre, zaujímavé, vyšlo toho hrozne veľa. Dvaja SBC hráči a čo, 4 nové evolúcie, či koľko? Veľmi, veľmi zaujímavé. Takže to pôjdeme, pôjdeme to omrknúť. A v promo pekoch, neviem, či tu niečo pribudlo, vyzerá, že 200 kápek nám tu dali. A nie som si istý, že či ešte niečo extra, extra zaujímavé. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to všetko. Let's go. Takže, čo nám tu dali? Uh, tieto nové karty pozrieme ako prvú vec a potom pôjdeme pozrieť aj tie evolúcie, samozrejme. Gnom uh, to jo, hovorím, on má trobidičkové skilly. Možno keď ho dáš do tej uh, evolúcie, tak môže byť v pohode. Jo, tá evo, čo tam je na tie základy týmu karty, ten, tento typ kariet. Dáš mu nejakého lovca, možno finishera. Hej, ukáž, ako by vyzeral s evolúciou. Jo, takže keby náhodou chceš, tak vieš si s neho urobiť aspoň 4-4 hráča a potom už ako nevyzerá úplne katastrofálne. Ďalej to máme tohto fan Evika, alebo jak sa číta, zo so skalou môže byť v pohode. Tiež si ho vieš hodiť do evolúcie, keby náhodou sa ti zíde. A na záver, tu máme tohto tu gujrasiho ako SBC kartu. Pozrieme jeho cenu. SBC nám píše, že vychádza na cca 60 tisíc kojnov a ešte ten Sisoko tu není nahodený. Sisoka očividne nemajú nahodeného ako kartu, takže na toho sa pozrieme napríklad na nejaký futbin alebo niečo. Ale není nahodený ani tu. OK, zaujímavé. Takže nevieme sa pozrieť bližšie na jeho kartu. Nemajú ho nahodené ešte žiadne stránky. Možno, že tuto na Easy SBC. Tu sa tiež nechce rozkliknúť, takže neviem, či ho dneska iba pridali, alebo čo sa stalo. Akože nemal v predtým silver kartu. Neviem, prečo to žiadna stránka nemá nahodené. Každopádne, Guirasi. vychádza teda na cca 60 tisíc coinov um, v rámci foderu samozrejme. Hovorím, ak náhodou máš rád tento typ hrota, tak oproti informkarte dostal 10 pace, jo, 10 agility tam dostal, nejaké plus jednotky, dvojky. Ak máš náhodou rád tento typ hrota, tak to môže byť v pohode SBC. Nemyslím si, že tá karta je nejaká šialená, ale hovorím, má aerial aj power header, takže na hlavičky bude určite v pohodičke. Koľko má výšku? 187 cm. Hej, dáš mu tam buď nejakého lovca, alebo engine, alebo prípadne katalizátor, závisí od toho, že čo chceš najradšej proste na ňom vybústiť a hovorím, není podľa mňa overpriced, takže dá sa, ak máš rád, hovorím, takýto typ hrota môže byť v pohode ako taký ten target Ak niečo ako Haaland a teda rozumieš ma. Takže toľko k nemu, no a toho sisoká tu nemajú nahodeného, každopádne vyzeral celkom v pohode, jo, long ball pass plus, 20 tisíc coinov za neho podľa mňa není úplná katastrofa, plus sú to tri segmenty, ktoré spravíš úplne easy, easy z klubu, takže not bad, jo, not bad, môže to byť relatívne zaujímavý, aspoň možno super sap, hej, keďže má ten long ball pass plus, alebo prípadne k niekomu sa to môže aj zísť do nejakého francúzského skladu, takže to není úplne zlé. No a keď sa pozrieme na tie evolúcie, skúsim pozrieť, neviem, či ich budú mať nahodené tieto, no, takže keď sa pozrieme, napríklad na tento tu goal frenzy, čo tu je také najlepšie, ako priame evolúcia, jo, tak môžeš tu dať nejakého Getsona, prípadne toho McKennyho, ako som pozeral, tak ten vyzerá celkom fajn. Samozrejme, bude tu viacero zaujímavých kombinácií, ale ako také priame evolúcie, vravím, myslím si, že najlepšie možno vyzerá nejaký ten McKenny. Um, ďalej, tá platená evolúcia, priama, keď to nekombinuješ s ničím iným, tak Di Lorenzo, ten má SBC kartu, takže si myslím, že to moc veľký zmysel nedáva, jo, tá SBC karta je možno aj malinko lepšia v určitých statoch. Um, za 50 tisíc je tu niečo, čo ti úplne že stojí za to. Takže je tu Greenwood, no nemám ho rád, ale <laughs> je tu Greenwood, ktorý vyzerá celkom dobre. Um, čo tu máme? MBN no ten má trovidičkovú weak food, ale stato vyzerá celkom fajn. Olyse s trovidičkou weak food, OK. Čo tu také ešte? Sadio Mane, ten má trošku problémové linky samozrejme. Malcolm, hmm bo... Neviem či to bude stať za 50 tisíc. Jo. Neviem, že či za 50 tisíc to bude stať. Keďže väčšina z tých hráčov tu je strojvedičkovo Vickfood. Jo. Ideálne, keď nájdeš niekoho aspoň zo so štyrmi, tak toho tam dať, ale hovorím, nevidím tu toho úplne veľa, čo by som, za čo by som 50 tisíc dal. Možno v kombinácii s niečím iným by som, by som to potom akože skombinoval, hej, ale neviem, čo tam také bude za zaujímavé kombinácie, takže ako priamu Evo za 50 asi to nevyzerá úplne, že crazy. Niečo, čo by som tu videl, že jo, že za toto chcem dať 150 tisíc. Asi nie. Jo, ako hovorím, je tu pár dobrých kariet, ale nič crazy. Uh, keď sa pozrieme ešte na túto Playmaker, Playmaker Glow Up, tak opäť, nejaké kombinácie tu určite budú. Ako priama evolúcia vyzerá celkom dobre tento pobega napríklad. Jo, série A 82 plus na všetkých statoch, incisive pass. OK, ten vyzerá dosť dobre. Na free evolúciu toto vyzerá ako W. Jo, hovorím, keďže dostaneš aj ten playstyle plus, tak to je dosť nice. Dáš mu nejaký shadow a to je dosť dobre. Uh, máš tu provoda pre nejakých tých Čechov a on Jeka tu ešte sedí, ktorý nevyzerá úplne, úplne zle. Takže toto by som povedal, že je W evolúcia, jo, free evo, kde dostaneš, hovorím, aj playstyle plus, takže toto vyzerá celkom zaujímavo a opäť možno tam ešte aj budú nejaké zaujímavé kombinácie, že to ešte splníš spolu s niečím iným. A na záver, toto bolo zaujímavé, jo, táto evolúcia. Čo tu také môžeš dať? Môžeš tu dať ADM, ale neviem, či ti to stojí za to, čo dostaneš vôbec za upgrade. Vieš, že väčšina tých kariet nedostane nejaké veľké upgrady. Sedí tu aj Jolinton, ten mal tiež nedávno takú platenú evolúciu. Hm. Táto Evo opäť si myslím, že bude dobrá v kombinácii, keďže nedostaneš veľké boosty. Jo? dostaneš iba pace a fyzickú silu upgrade, ak si nepresiahol ten limit, a potom skilly, ak si nepresiahol ten limit. Takže si myslím, že toto bude čisto evolúcia určená na kombináciu. Jo? že urobíš túto a potom ešte toho hráča napríklad hodíš niekde inde. Lebo hovorím, je tu napríklad hráč ako Kieza, čo je crazy, ale dostaneš úplne minimálny upgrade, takže si myslím, že to asi za to úplne nestojí hotať sem napriamo. Takže opäť, keď proste budete robiť nejaké tie, nejaké tie kombinácie, jo, keď sa pozrieme napríklad na Chains, tak pozri sa, hej, tu proste máš nejaké šialené karty, ktoré proste môžeš, môžeš s týmto uh, kombinovať a tak ďalej, takže uvidíme, čo z toho vznikne. Vyšlo toho hrozne veľa naraz. To bude všetko. Určite som šupni like, daj som odber, zapni snúť, keď sa pre vás kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.